Um, Dobrý deň, vítam vás u dnešného short videa. Povedal som si, že by sme možno mohli začať takto. Budem natáčať pod novou prezývkou MAT. Vlastne s číslami to mám MAT 73598, ale to asi nikoho nezajíma, tak som to nemusel ani zmieňovať, ale tak už som to povedal. Hrávam prevažne Minecraft, Brawl Stars. Kľudne mi môžete napísať, ak chcete, akú hru si môžem zahrať. Prosím, dajte mi odber a like. Síce iba začínam, ale bude môjim potešením, ak mi ho dáte. A takisto sa chcem poďakovať svojim kamarátom. Napríklad jeden z nich je Michox 3214 a druhý Anames.